Olivka, ty vieš, ktorým písmenkom začína tvoje zvieratko? Pomôžeme. Áno, a vieš, kde je do ČM? Poď mi ho ukázať. Super. A keď už dom, čo tam bude, tak si ho výborne. A ty ťa vyskúšam, a toto začína ktorým? Nájdi mi ho. Krásne, ďakujem ti. Hráme ešte aj ty. Ktorým písmenkom, Katia? K. Je tam? Ešte ty nebola, ale ty ešte povedala písmenko, ktorý začína tvoje zvieratko. Katia, ktoré to je? A presne to je tvoje písmenko. Že? Ako sa voláš? Výborne. No, veď už... B, poď mi ukázať B. A ešte som nepočula Sarinku. Sari, aké je to zvieratko? Písmenko? Prvé písmenko. B, výborne. B, výborne. A Sarika mi ukáže teraz